Betlehema schody sú v strašnom stave. Začiatok ešte je tak ako dobrý, ale potom tam ďalej to je hrozné, že môže sa stať nejaký úraz tam, chodíme tam dennodenne. Cesta je zlá, pán starosta slúbil ešte v septembri, že sa to bude robiť, mali zasadnutie a nič sa nedeje absolútne. A to ako keby bol druhý svet, keby to nepatrilo k obci. Cesta do Betlehema by sa vlastne v polovici augusta mala vynoviť. V prvom rade musíme vyčistiť zvodné jarke, ktoré vlastne sú popri tejto ceste. A následne by malo prísť, čo nikdy nebola táto cesta, by malo dojsť k asfaltovaniu smerom od športového domu až po vrchol. Vybudujú sa tam ďalšie odrážky, sú schválené v rozpočte na to financie, takže v tomto by nemal byť problém. Schody máme v pláne oprava takisto tento rok, takisto ako s pani som sa rozprával, ale v prvom rade tam treba doriešiť takisto pri dnešných prívalových dažďoch odtok vody a malo by sa takisto schody opravovať v priebehu tohto roka, ešte do konca roka. Tie schody, no viem, že teda cesta bola schválená zastupiteľstvom, bol tam teda aj rozpočet na to. Aj schody k tomu patria, alebo to bude len nejaká čiastková, dodatočná? Alebo... Cesta je schválená, schody vlastne neboli v rozpočte, ale to sa dá riešiť z bežnej údržby miestnych komunikácií, takže tie by sme riešili z týchto financií a schody, vravím, ako také treba upraviť, len treba si uvedomiť, že zo strany žijúcich, ktorí tam buď žijú, alebo sú chatári, by nemalo k zásahu, rôznym zásahom tam vlastne sa vyskytuje a niekedy aj týmto spôsobom sa znehodnotujú tie schody, pretože niektorí majú vyústené dažďové z vody priamo k týmto schodom, ale to sme si už vlastne teraz doriešili a mali by sme tie schody ako také zrekonštruovať, aby sa lepšie a pohodlnejšie tam chodilo, pretože žijú tam aj starší ľudia, ktorí majú problém sa tam dostať a cesta ako taká, aj teraz vlastne dnešný deň sa upravuje, ale len základné po prívalových dažďoch, pretože vždy pri prívalovom daždi nám cestu zmie a vymie rôzne jarky. Je to ako boj s veternými mlynmi, pretože nám z lesov vlastne stiahuje všetku vodu a touto cestou tečie. Ale tak, ako som už povedal, mala by sa tá cesta robiť v polovici augusta, mala by nastúpiť firma, ktorá vyhrala súťaž na túto cestu a malo by to byť do konca augusta hotové. A tam ste teda pamätali na to, že keď tam navyše ešte bude hladký asfalt, že tá voda ešte rýchlejšie pôjde potom dole, budú tam nejaké priečné odvody do jarku a cesty krížom? Áno. Sú naplánované tam aj odrážky do vodu, práve preto som spomínal, že musí sa vyčistiť aj ten jarok, ktorý tam je, pretože opačná strana Betlehema nie je možné takýmto spôsobom spraviť, pretože tam nie je kde odviesť tú vodu, len do súkromných záhrad, čo nemôžeme, ale tu je pozdĺž celého telesa cesty jarok a tam sa vlastne zvedú odrážky, ktoré sú aj naplánované v rozpočte na tejto ceste. A to asfaltovanie pôjde teda od športového domu po vrch alebo až z druhej strany po kúpele? Po vrcho. Len po vrch? Po vrch. Mhm. Dobre, ešte ma zaujíma, pri tých schodoch bude to len taká čiastková nejaká oprava, úprava, výmena nejakých tých stupňov alebo to bude na komplet nejaké nové riešenie? Chcel by som, aby sa vlastne skreslil aj návrh nejaký a uvidíme, ako vyjde, že či to tak ako vraví, že či spravíme tam čiastkovú úpravu, alebo tam tie schody budú na komplet vynovené, čo by bolo asi vhodnejšie, pretože dosť tých ľudí, ktorí chodí nie len ako domov alebo na chalupy, ale aj dosť turistov sa pohybuje po tejto ceste, takže teda chodník o schodoch a bolo by vhodné, aby sme ich spravili vlastne
zabezpečili stabilnejšie a aby nám ich nevymývala nejaká voda alebo nejaké iné poveternostné podmienky, aby to bolo trvácnejšie. Neviem, akom stave tam je zábradlie, ale je teda pamätané aj na zábradlie, že budete obnovovať alebo dokonca vkladať tam, kde nie je žiadne zábradlie? Z časti sú tam zábradlie a z časti nie. Niekde to vlastne vyhovuje, niekde nie, pretože treba si uvedomiť, že niekde sú tie schody aj dosť úzke, keď sa dvaja stretávajú. A vlastne budeme postupovať tak, aby vlastne bezpečnosť tam bola zaručená. Čiže budete dokladať a aj inovovať zábradlie okrem samotných schodov? Áno.